Ale, nazdar Einstein. Zase si fičal niekde na spíde? Prečo Einstein? Ho poznáš? Je to Einsteinov pravnuk. Nemanželský prapravnuk. Univerzitný profesor a stály klient. Koľkokrát sme ťa chytili? Tri? Dvakrát. Ten kokain ste mi nedokázali. Zatiaľ, Einstein. Zatiaľ. Čau. Ahoj. Vy učíte na univerzite a pritom kradnete drogy? Keď bude mať brusnicová šťava rovnaké účinky, tak prejdem na ňu. Ale zatiaľ je to len teória a tie v praxi málo kedy fungujú. Vidíte? To je môj celoživotný problém. Slečna, potrebujem pomoc a ochranu. Ah, dobre. Česť, vtáci! Ahoj, Adam. Ahoj, Lenka. V pohode, rob si. Vy to tu ale máte útulné. Sedieť, nerozprávať, nehýbať sa, nohy dole, ale... neprotestovať. Ako dlho vám bude trvať ten protokol? Rozhodne menej, než koľko za to dostanete. A keď k tomu súd pripočíta aj tie predošlé veci, tak to bude minimálne rok natvrdo. Rok? Toľko času nemám. Lenka, máš poslednú šancu. Sedí vo vypočúvacej miestnosti. Holcman? My sme žiadali predĺženie väzby. My sme žiadali, ale jeho právnici pracovali. A nám sa ho za 13 mesiacov nepodarilo usvedčiť. Však, Adam. Makám na tom! Takže máš posledný pokus. Ja? Prečo ja? No pretože ty si ho zatýkala a skoro si si pritom zlomila nohu, takže mu to môžeš vrátiť. Ale ja tu mám tohto. Tento počka. A nebolo by lepšie, keby ste ma rovno pustili? Nie. Ani náhodou. Vás rýchlo vyrieším a potom pôjdem za hentým. A najskôr potrebujem kávu. No. A to ma tu necháte bez dozoru? Adam? Áno? Dáš mi na ňu pozor? Jasné. A keď náhodou zdrhnete, tak dostanete pol roka naviac.